Ahojte, dievčatá a chlapci. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznáte a naďabili ste na mňa náhodou, volám sa Babeta Dzimková a natáčam videá ohľadom štrikovania, hačkovania, prádenia a rôznych kreatívnych vecí. A vy, ktorí ma poznáte a sledujete ma pravidelne, samozrejme vítam aj vás a ďakujem vám, že ste verní mojim videám a že ma pozerávate pravidelne. Takže ak môžete, znova sa usaďte, pripravte si štrikovanie, hačkovanie, vyložte si nohy, zalejte si čajík alebo kávičku a ideme na vec. Ani neviem ako a prešiel nám 6. mesiac proste strašne rýchlo a už pomaly máme polku júla, tak mne sa zdalo, že nejdem natáčať, lebo som nič neurobila. Ale potom, keď som si spisovala veci pre dnešné video, tak som zistila, že nie, že som nič neurobila, len som nestihala veľmi pliesť alebo robiť v tejto oblasti, ale zase som robila viacej iných vecí. Takže proste mám vám čo ukázať, mám vám čo povedať. Nebude toho síce asi veľa, ale niečo určite. Takže prajem vám pekne strávený čas pri tomto videu a ideme na vec. Samozrejme, že v júni bol Svetový deň pletenia na verejnosti. Už viacerí podcasteri sa k tomuto dňu vyjadrovali. Ja som pôvodne myslela, že pôjdem pliesť do bojníc ku dievčatám, ale nejako sa to tak veľmi rýchlo predtým zomlelo a získali sme v Martine priestor, takže plietlo sa aj u nás v Martine a nebolo nás veľa, lebo v podstate ja som tu dala vedieť len tesne pred tým nejako, v podcaste, ale to bolo pár dní pred tým podujatím. No a chcem poďakovať všetkým dievčatám, ktoré prišli. Bolo nás neraz, neviem, či 5 či 6, ale na to, že to bolo prvýkrát a ľudia sa teda o tom dozvedeli len cez toto video, tak veľmi pekne vám všetkým ďakujem, ktorí ste prišli a zvlášť ďakujem dievčatám, ktoré na toto podujatie prišli z ďalej. Mali sme kočku z Prievidze, mali sme z Teplíc a mali sme tu samozrejme, že z okolia. Takže všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Bolo to pod záštitou Turčianskeho kultúrneho strediska, keďže v tom období sa v Martine konali aj turčianske slávnosti folklóru a prisľúbili mi, že na budúci rok automaticky nás tiež zaradia do programu, alebo teda ak by aj neboli v tom období turčianske slávnosti folklóru, takže nám ten priestor takisto pred Turčianskym kultúrnym strediskom poskytnú. Ale vyzerá to tak, že zrovna v tom období bývajú aj tieto turčianske slávnosti folklóru, takže budem vás dopredu informovať, takže je dosť pravdepodobné, že aj budúci rok budeme pliesť v Martine na námestí. Takže ešte raz ďakujem všetkým dievčatám, ktoré ste prišli a teším sa na budúci rok na takéto podujatie. Ďalej chcem poďakovať všetkým dievčatám, ktoré chodia na spoločné pletenie v Turcii do Koštian nad Turcom. Minulý mesiac nás bolo tiež dosť, bola tam kočka však z Ružomberku, ktorá chodieva, Veronika, teraz bola bez cerky, chodieva s cerkou, ale mali sme aj nové dievčatá, takže postupne sa o nás dozvedajú ľudia, za čo som veľmi, veľmi vďačná a takisto som vďačná mojim stáliciam. Takže kočky, ešte raz ďakujem vám, že zdieľate so mnou tieto pletacie akcie. A v podstate my sme si u nás v Košťanoch vymysleli taký vnútorný kal, takže stále platí, určite do konca leta. Pletieme takúto šatku, názov tej šatky. Vymyslela to Janka od nás, preložila návod. Šatku vám už ukázať neviem, lebo som ju darovala a uvidím, či idem robiť ešte ďalšiu.
ale takto nejako to vyzerá. Takže takúto šatvočku pletieme. Nepletieme to len my, čo sme tam pravidelne, ale každý, kto príde aspoň raz do Koštian na pletenie a bude chcieť sa do tohto kalu pripojiť, tak dostane od nás teda ten návod a môže sa do kalu zapojiť. Priznám sa, ešte som nestihla vymyslieť odmeny a ceny, ale určite niečo vymyslím, aspoň tým, ktorí aspoň budeme losovať, alebo proste niečo také. Takže určite k tomu k tomu ohodnoteniu alebo k tým cenám do kalu sa ešte vyjadrím, kým ho skončíme. Takže zatiaľ pekne plete a nechajte sa ešte prekvapiť, ako to dopadne celé. Verím, že už ste viacerí začali, aspoň teda viem, že teda niektorí začali, ale návody sme dávali viacerým, takže verím, že ste sa pripojili alebo že sa pripojíte aj ďalší a teším sa na hotové vytvory. Takže ešte máme v júli pletenie, v auguste pletenie, tak rozhodneme sa presne, že kedy to ukončíme. Určite ešte máte dosť, aspoň mesiac času. No a ja viem, že v tých teplách, ktoré boli v tých 40-kách, sa nedali pliesť ani len šatky, dokonca ja som nebola schopná pliesť ani len ponožky, neviem ako vy, ale teraz je napríklad také obdobie, že sa dá perfektne pliesť. Aspoň u nás v Turci teda je dosť chladno. Ja dokonca sedím a natáčam vo vlnených ponožkách, lebo mi bolo teraz už chladnejšie. Ale všetko je to v norme, úplne v pohode. Takže toto by bolo ku akciám, ktoré sa minulý mesiac v mojom okolí konali. A keďže je to akože uzavretie minulého mesiaca, tak vám ukážem aj práce, ktoré som už minulý mesiac teda dokončila. Ako iste viete, spomínala som, že pletiem také netradičné veľkosti a proste zadania ponožiek. Takže jedny ponožky, ktoré som mala zadanie, vám teraz ukážem. Sú to ponožky, ktoré mali byť hotové do konca júna. Aj som ich hotové mala, ale nastala tam taká zmena. Majitelia išli na dovolenku, takže ešte sa nevrátili. Takže ich mám ešte doma, tak aspoň vám ich stihnem ukázať aj naživo. Bola to pre mňa taká výzva, keďže ja mám nohu 35 a v mojom okolí som plietla najväčšie ponožky 42. Teraz som mala zákazku, že 49. Tadadám. 49. Bolo tak, že 49, normálna noha, nie je tam vysoký priehlavov, nič, je to normálna noha. Takže som robila klasickú bumerangovú petu. Samozrejme, že proste tak ako zvyknem, od špičky, bumerangová peta, dievčatá moje, ale 49 má chodidlo skoro 31,5-32 cm, takže si to viete predstaviť. A keďže som ich robila tak, že aj keď sa preložia, nie sú úplne na dĺžku toho chodidla, ale skoro, hej, maličký rozdiel je tu. Maličký rozdiel, sú kratšie. Takže ja za ten čas, čo som uplietla tieto parádne ponožky, som mohla mať spravený kus svetra. Možno aj pre moju veľkosť, možno aj pod pazuchy. Ale vôbec to nebanujem. Je to pre človeka, ktorého mám veľmi rada, aj kočka, ktorá mi poslala zákazku, aj tu mám rada, takže je to pletené s láskou k obidvom ľuďom. Takže hotový darček mám doma, ale už za chvíľočku ho budem posielať. Takže 49 ponožky. Mám už prax. Na porovnanie, počkajte, tu som si niekde nachystala, na porovnanie ku ním. A mám, počkajte, ukážem vám to takto na jednej. Ja som sa na tom smiala, lebo mi to prišlo, no proste. Pre mňa s 35 nohou veľmi vtipné. To sú ponožky 37. Hej. Ďalšie na porovnanie k ním
moje 35-ky, že len aby ste si to vedeli predstaviť. No a tu mám také ešte detské k tomu pri, priložené, takže ešte také, pardon, zabudám, že mám mikrofón stále, takže ešte detské ponoštičky k tomu. Hej. A keď porovnám len tie veľké s tými detskými, no tak to je ako proste. Ja ani blokovač, ktorý mám, tak som dávala na ten blokovač tak, aby mi sedela päta a špičku som len k tomu pekne dohľadzovala a takisto vrch, proste vidíte, že kde končil, tu mi končil značkovač, takže to som len proste tak donaťahovala k tomu. Takže bola to pre mňa teda taká zaujímavá skúsenosť a dobre som sa potom na tom nasmiala, keď som to kompletizovala. Takže to sú ponožky číslo 49. No a ďalšia vec, no to je jediná uštrikovaná vec v júni. A vlastne doteraz jediná dokončená vec. Ešte mám rozrobených ďalších 3 ponožiek, ale dorobená je toto jediná vec, doštrikovaná. Ale okrem toho som mala také zákazky na plstené mydielka, už také je odovzdané, tu mám ďalšie, ešte ďalšie idem robiť, takže plstila som mydielka. Ja to mám tiež veľmi rada na umývanie rúk, takže aj zo záhrady, keď človek príde a špinavý, tak proste plstené mydielka sú super, takže teraz som mala zákazky aj na niečo takéto. A toto sa mi robilo lepšie v tom teple ako štrikovanie, musím sa priznať. A ešte tu mám niečo. Ja som v júni, boli tie teploty, tie horúčavy a ja som nejako proste to nezvládla a zaľahla som chora. No a počas tej choroby mi napadli také veci, ktoré som hneď po vylezení z postele potrebovala vyskúšať. No a napadlo mi postenie. Robila som toto, ešte nemám v strede pripevnené, lebo ešte stále proste rozmýšľam, ako to uchopiť. Žiadajú sa mi k tomu ešte také ako lístočky, ale takéto brošničky. Už viem, že na budúce ich spravím trošku užšie, ale proste to som ako keby tkala do kruhu a vlastne potom som ich oprala normálne s utierkami. A ešte do stredu sa mi to žiada ako dozdobiť. Tu mám druhú, tiež takúto väčšiu. Hej. Tu mám také gorálky pripravené, že do stredu, aby to bolo ako kvietok. Počas choroby, chápete, 38 teplota, vás napadne, že idete plstiť, čo som predtým nikdy nerobila a napadne vás technika, o ktorej som tiež nikdy nepočula. No tak proste som začala vyrábať takéto brošničky, ale len pár kuskov, akože teda na vyskúšanie. A jednu mám ešte takúto maličku, takže do tejto dám dovnútra zase také drobné goraliky. Chcem to ešte dorobiť, mne sa k tomu žiadajú aj lístočky, aj tak. Tak ešte to musím došperkovať podľa seba, ale keďže nemám ani len ihly na plstenie, takže tie si dokúpim a dorobím, takže toto vám potom ukážem, keď to bude už na kompleto hotové. Zatiaľ to mám v takomto štádiu, ale hrala som sa s tým, lebo počkajte, mám to tu po ruke, nemám to síce prichystané, ale je to tu blízko. Vyrábala som si vlastne niečo takéto. Do toho som si potom spravila ako keby tú osnovu a cesto som predkávala tú priadzu, teda tú vlnku a potom som to dávala oprať, ale aj s tým predkávaním to nebolo bohvie aká, no nie, že bola to sranda, ale trošku to zabavilo, hej. Takže toto som jediné bola schopná robiť v tých horúčavách, tých 40-kách. Sedela som u susedov pri bazéne v haltanku a
tkala som ozdoby, lebo keď mi to napadlo, tak som to musela robiť, nie? Poznáte to určite všetky, alebo aspoň niektoré z vás, keď vás chytí múza, tak ju treba uchopiť, zapače si a ísť ďalej. No a takisto som robila stolček. Dostala som od syna na Vianoce z IKEA drevený stolček. Ja teda mám rada veľmi drevené veci, mám aj doma drevenú podlahu a proste veľa vecí tu mám z dreva, ale ten stolček sa mi žiadalo tak trošičku oživiť. Stolček mi kúpil, aby som mala do zuberca, keď pôjdeme v lete. Ten stolček má taký odkladací priestor, čiže keď si ho chytím normálne hore, no, kde sa dá dať ruka, tak ešte pod tým dole je taká nádobka, prepáčte, pozerám tým smerom, lebo tam ho mám uložený. Takže taká nádobka, kde si môžem odložiť či už vretienko, alebo priadzu, ktorú idem priazť, alebo možno len fľašku s vodou, alebo niečo. Takže proste mám v tom stolčeku úložný priestor. Natočila som vám k tomu také videjka počas tej práce, lebo však najprv som to rozobrala. Kamarátka Janka mi k tomu ušila poťah, teda takto doniesli mi molitán. Potrebovala som na plstenie do Múzea slovenskej dediny molitán, tak mi kočky donesli molitán a jeden z nich bol taký rozmer, že mi sedel zrovna na ten stolček, tak som si ho nechala bokom a Janka mi ušla naň poťah a tým farbám, ktoré sú na poťahu, som potom prispôsobovala ten stolček, takže som pozerala, aké farby mám ešte v zásobách a tak, lebo stáva sa mi, že keď sa mi nejaký kus nábytku alebo proste niečoho páči a je aj starší, zošuchanejší, alebo nie je zrovna takej farby, alebo proste väčšinou farby, alebo povrch, keď nemá taký, ako by sa mi hodil a páčil, tak si ho viem pretvoriť. Lebo kedysi sa robili tie nábytky a proste celkové tie veci také kvalitnejšie. A stretla som sa s tým, že veľakrát ľudia nábytok buď vyhadzujú, alebo proste darujú a tak len preto, že je starý, nevyhovuje im farebne, alebo nehodí sa im. A proste takéto nábytky sa takisto dajú pekne upraviť. Ja som už viac takýchto vecí prerábala, upravovala. Viem si to dozdobiť podľa seba a tak. Takže aj tento stolček sa mi žiadalo trošičku si ho tak upraviť, oživiť a tak som ho nafarbila ku tomu podsedáku a aj som ho trošičku dozdobila. Samozrejme, keďže to mám ku kolovrátku stolček, takže tam nesmie chýbať na ňom ovečka, takže je tam ovečka. No a takže uvidíte potom ten priebeh toho robenia stolčeka. Je to v rôznych dňoch, takže nie je to, že jedno video, lebo tam potrebujete farbu, aby vám vyschla dôkladne, potom druhý náter, aby vyschol, lakovania takisto potrebujú schnúť. Ja teda mám radšej, keď je ten povrch voskovaný, ale keďže to bude na účely tie, ktoré bude a už som sa stretla viackrát s tým, že v Múzeu Oravskej dediny, keď sme boli v Zuberci, aj pršalo, tak ja som radšej ten stolček aj nalakovala a potom návrh cez ten lak som ho ešte zavoskovala. Takže každý ten jeden proces potrebuje určitú dobu, aby schol, aby ten proces proste prešiel celou tou etapou, ktorou má prejsť, aby plnil účel, ktorý má. Čiže nepotrebujem rýchlo to namalovať, navoskovať a neviem čo a potom sa mi to má odlupovať. A takže bude tam viacej vstupov, viacej videí k tomu pripravených a aj také fotky, takže jedno bolo za počasia, keď pálilo slnko, druhé zase bolo, keď susedovci kosili, tak snad to bude všetko OK. Snažila som sa to trošičku tak, ako by som to povedala, zdokumentovať konečne, lebo ja zabudám
aj len odfotiť veci, keď si dorobím a nie to ešte, keď ich robím a v procese. Takisto napríklad tie brošničky, ja vôbec si nepamätám, či som to odfotila, keď som to robila. To bolo taká, že poďme nemysle a idem teraz takto, toto, hento, tamto. Ako mi to napadlo, tak som to musela robiť a ešte stále som není zžitá s tou skutočnosťou, že veci mám fotiť, že veci mám natáčať, ešte stále si na to zvykám. No takže tento stolček ale som sa snažila postupne zdokumentovať, takže fotky a videá vám pridám potom na koniec tohto videa. No a vlastne to bolo asi všetko, čo som od posledného videa doteraz urobila. Okrem toho mám ešte rozplatených 3 ponožiek, tie vám idem teraz ukázať a potom sa dostaneme k takým termínom. Takže prvé ponožky, ktoré mám rozrobené a myslela som si, že už budú hotové, sú do kalu so štepánkou, čo už mali byť hotové. Hej. Ja robím vlastne, vymyslela som si projekt, že moneta, počkajte, ako by som vám to takto, takže vyrábam vlastne tú lúku. Toto mám nefarbenú ponožkovú priadzu plus rôzne drobné pradienka, mini pradienka tam pripletám, takže z jednej, z druhej strany, hej, takže si vymýšľam takýto vzor, hej, lebo toto vo mne evokuje, akože to ide byť tá tráva a tá lúka krásna. No a ešte tam chcem vypliesť niečo iné, len pomedzi tie veci, ktoré som robila, som sa ďalej k tomuto jednému projektu vôbec nedostala. Druhý projekt tu mám. Ako som spomínala, že som mala zákazku na ponožky, také netradičné veľkosti. Takže tie jedni 49 ste videli. A teraz tu mám rozrobené ponožky 46. Minule som mám asi už špičky som mala nahodené. Takže tieto potrebujem dorobiť teraz. Zase skôr ako tie moje. Takže tieto mám robiť 46, ale na širokú nohu s vysokým priehlavkom. Takže tieto dorábam teraz. A ešte mám jedny rozrobené. A to sú takéto klasické, to budú zase také 42. Takže to je skoro brnkačka, 42 už v dnešnej dobe pre mňa upliesť. Hej, takže je to tiež kombinácia modrá s takouto melírovanou. Myslím si, že tieto farby k sebe veľmi ladia. Alebo mne sa páči táto farebná kombinácia. Je to už tiež ako darček, takže tieto veci mám momentálne rozrobené. Samozrejme, nechcem sa hádať. Takže mám ešte rozrobené. Stále nemám dorobený môj sveter. Už mi chýbajú len manžety na rukávoch dorobiť a lem dookola, ale to do zuberca dorobím. Budem konečne vo svojom svetri v zuberci. A takisto ešte potrebujem dorobiť, mám od minulého roka rozrobené tielko. No a chcela by som sa zapojiť ešte do kalu, ak stihnem, tak s tvorilkou Ivkou a s ľadou, ale to uvidím, nejdem nič sľubovať. Takisto napríklad mám kúpenú od minulého roku vlnu z Woolpointu a teraz majú tiež kal, začali včera. Tak ešte zvažujem, či sa idem do toho pustiť, ale musím dorobiť najprv ponožky. Tak uvidím. Povedala som, že nesmiem si nič proste dávať také, aby ma to stresovalo, lebo pletenie mám pre radosť, takže všetko robím s radosťou a naozaj robím. Ale preto si neberem veci také, čo by som chcela pre seba a nejdem sa zbytočne teraz púšťať do kalov, ktoré síce majú krásne ceny, ale momentálne neviem, ako by som ich stíhala, takže tak, lebo jasné,
ponožky sa dajú dorobiť rýchlo, lenže okrem toho mám záhradu, ešte mám nejaké veci ďalšie rozrobené, takže nie je to úplne taká, že brnkačka a nič iné, že proste štrikujem len ponoštičky a nič iné nerobím. Hej. Takže rybezle mi dozrievajú lekvári, idem robiť ešte, mám čerešni teraz dosť. Okrem toho uhorky, už mám 4 misky, takže už potrebujem zavarať uhorky a proste stále niečo. Tieto procesy vám samozrejme nenatáčam, veď veľa z vás takéto niečo pozná a vie sa točiť v kuchyni, takže toto sú už veci, ktoré naozaj nemienim natáčať, lebo to ma v tom procese nikdy nenapadne. To sú pre mňa také normálne veci zo života. No a keď som ešte pri takýchto tvorivých veciach, našla som na internete burdu. Niekto tam predával burdu. Ja, ako viete, v zime som slúbila, že urobím projekt Pánsky sveter vypletaný. Ešte stále nie je presne určený obrážtek, ktorý by tam mal byť, ale tu je aspoň v tomto časopise je aspoň strih na pánsky sveter, čiže budem sa vedieť od niečoho odpichnúť. Jasné, že vzor si tam upravím, takže vám otvorím len túto stranu, pozrite sa. Takže pánsky vypletaný sveter, takže základ si zoberiem z tohoto a vložím tam ten vzor, ktorý bude ako požiadavka. Už sa na ňom pracuje, ale ešte nie je stále skompletizovaný. Takže už ďalší krok ku vypletanému svetru mám hotový. No a ak si pamätáte, neviem, či v minulom videu alebo pred tým videu som spomínala, že sa mi dejú také veci, že mi občas niekto niečo dá a veľmi ma to teda potešilo. A teraz som mala tiež také 2 darovacie zážitky. Jeden zážitok bola som od sestry a jej priateľa som dostala lístok, boli sme na festivale, u nás v Mošovciach sa koná taký festival, takto v lete, tak sme tam boli pozrieť a boli tam kočky, mali tam stánok, predávali svoje veci a no a ja samozrejme cez ruku prevesenú projektovú taštičku a som štrikovala, tak som sa prechádzala pomedzi stánky, tak som počúvala koncerty a tak. No a zastavila, alebo teda oslovila ma pani z jedného stánku a mi hovorí, že ty štrikuješ, no, či by som jej vedela upraviť sveter, že má taký sveter síce zo sekáča, že proste je to starý sveter, obnosený, je jedno s druhým, ale že ho má veľmi rada, že proste rada ho nosí, že ju hreje a že sa jej na takéto festivály hodí a tak. Pozrám, bola tam dobrá diera, že mala taký buď rúbsak alebo kabelku opačne otočenú, tak je to na chrbte predralo. No vrajím, že ale ja mám len vlnu akože na ponožky, ktoré som práve plietla. A si vezmite, oni mali úplne iný sortiment, predávali rôzne kožené veci, trička, no proste iné veci, hej, brošničky a také. A pani mala košík veľkosti vedra, plný bavlniek a vln, takže som si mala z čoho vybrať a našla som tam jednu voľnú priadzu, takú nebola to vlna, taká priadza. No a som jej ten sveter zaplátala. Prv som len prichytila očka, aby sa to neparalo ďalej a potom som tam uháčkovala takú záplatu, ktorú som tam prišila. A tá bola z toho taká šťastná, taká vďačná, takže som dostala darček, mohla som si teda vybrať, že čo, a ja som si vybrala takúto krásnu, ručne robenú peňaženku, čiže oni, dievčatá tam robili, šili, predávali takéto svoje produkty. A viete, že ja mám rada teda tieto kožené veci a prírodné veci, takže mám darček. Toto nie je úplne, že darček, je to bartrov, neviem, ako sa to povie presne, obchod, čiže moju prácu som vymenila za peňaženku, ale mám s nej veľkú radosť.
A ďalšia vec sa mi stala taká veľmi, veľmi príjemná. Nebudem menovať, lebo neviem, či môžem. Nedohodli sme sa na tomto, ale jedna moja známa kamarátka, jedna priatka, s ktorou sa poznám ako s priatkou a z žienka, s ktorou sa stretávame na pletárskych podujatiach, mi doniesla pletací stroj. Že ona má 2 alebo 3, neviem, že tento jeden nepoužíva, síce tam nejde počítadlo, ale ja som už viackrát spomínala, že mi bolo ľúto, že mne maminka dala pletací stroj, lebo moja mamina nám veľa, veľa krát robila, keď sme boli deti, veci aj na pletacom stroji. Od maminy som sa naučila štrikovať, od maminy som sa naučila hačkovať, proste všetky tieto, mamina nám šila, hej, ja šiť moc neviem, teda viem šiť, musím mať dobrý strih a všetko, ale to ma až tak nebaví, ale mamina nám aj šila, ale veľa, veľa vecí nám robila aj na tom pletacom stroji. A keď som bývala ešte v byte, tak ona mi ten stroj darovala, že ona ho nepoužíva. A ja, keďže som sa k nemu nemala čas dostať, medzi tým sme stávali a neviem čo, tak nakoniec ešte medzi tými ocino odišiel do nebička. Bývali sme chvíľku v jeho dome a už keď sme postavili a dom sa išiel predávať, tak proste sme nábytok darovali za odvoz a pani, ktorá tam prišla, bola nadšená, že vy máte pletací stroj a ja som vtedy ešte s vlnou nerobila, tak som jej ho darovala. No a asi rok, 2 potom som začala na novo štrikovať a tak a vtedy ma tak aj začalo mrzieť, potom si vravím, nie, proste malo to tak byť, možno keby som ho tu sušila doma, tak nezačnem štrikovať dodnes. Akože nie, že nezačnem, ja som štrikovala už od malička, ale mala som obdobie, keď som robila len trebárs veci pre malé detičky, keď sa niekomu narodili babetka alebo tak, lebo v podstate sme málo čo štrikované nosili. Tiež ste asi mali také obdobie, že kým ste sa nevrátili späť ku vlne, alebo aspoň ja som tak mala, kým som sa nevrátila späť ku vlne a mala som používať ten akryl, nie že by bol akryl zlý, veď kedy si sme plietli len z akrylu alebo väčšinou z akrylu, dokonca ten akryl sa nám v minulosti zdal lepší ako vlna, lebo nás nepichal. No ale potom bolo také obdobie, že bolo v obchodoch všetkého, tak ja som tiež patrila medzi ľudí, ktorí zrazu mali pocit, že tie štrikované veci nevedia tak vynosiť, alebo že im nie je v nich tak komfortne. A vrátila som sa k tomuto až keď som naspäť začala používať vlnu. No a často som to spomínala, že obdivujem tých, čo vedia robiť na stroji. No a ja som dostala teraz tento pletací stroj a ja mám jednu velikánsku výhodu, že mamina moja, vlastne môj idol pletací, mi s tým vie poradiť. Takže uvidím, už začala teraz štrikovať sa jej, no štrikuje, stále štrikuje, ale že svetra takéto veľké veci sa jej teraz nechce, ale začala na novo hačkovať vo veľkom, teraz robí taký svetrík, predtým robila niekomu sveter, no a tak a teraz ešte tak by som chcela od nej, aby ma na novo zasvetila do tajov pletenia na stroji. Tak toto by som sa teraz chcela naučiť. Nevravím, že hneď teraz v lete, ale tak akože keď už mám stroj, tak by som sa to chcela naučiť. Takže ja som dostala takýto krásny a vzácny dar, pletací stroj. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Katka, veľmi pekne ďakujem celej tvojej rodinke. A bola to veľmi príjemná návšteva, oni ma ešte prišli pozrieť, doniesli mi to. No, tak proste, čo vám poviem, úžasný deň sme strávili spolu po obede, aspoň teda podľa mňa. No, takže myslím si, že takéto chvíle sú k nezaplateniu. Ja si veľmi vážim takéto stretnutia, takéto chvíľky, že nielen na tých pletacích akciách sa stretneme, ale aj takto sa vieme skontaktovať, navštíviť, pomôcť si navzájom. A
toto je, myslím si, že v dnešnej dobe veľký dar mať okolo seba ľudí, s ktorými ste na jednej vlnovej dĺžke doslova a do písmena nielen prepojení vlnou, ale aj s vlnou. No, poďme ďalej, lebo aby sme sa tu trošku posunuli. Ďakujem, Kati. No a ideme teda k termínom. Tie sú tiež zaujímavé. Samozrejme, počkajte, mám to tu poznačené, aby som na niečo nezabudla. Prvá vec, čo nás čaká, a to je už najbližší útorok, čiže 14.7. od 15.30 do 18.00 budeme opäť štrikovať v Turcii, v Košťanoch nad Turcom, v zákuskovni Sisters Cake. Takže vás všetkých vítam. Vás, čo chodíte, budem rada, keď prídete, a vás, ktorí ste o nás ešte nevedeli alebo rozmýšľate, či prísť, určite prídete, bude super. Dievčatá majú teraz dovolenku, budú už po dovolenke, keď prídeme my. Ako spomínam v každom podcaste, ale je to tak, lebo to je pravda. Sú to dve sestry, ktoré majú túto zákuskovňu, oni pečú perfektné koláčiky, pečú na svadby, na zákazky a aj na takýto voľný predaj. Tam v zákuskovni pondelky bývajú zavreté, takže v útorok máme vždy najčerstvejšie koláče, aké môžu byť, aj keď sú čerstvé oni stále, lebo tam sa to väčšinou vypredá do prázdna, koľko razy dávajú, že prázdne regály a ďakujú ľuďom, že si prišli nakúpiť koláčiky, ale tie útorky na 100% sú čerstvé tie koláče, takže je to tam v krásnom prostredí, teda aspoň mne sa to páči, preto to tam organizujem a ste teda vítaní všetci, vy, ktorí tam chodíte, ale aj vy, ktorí len rozmýšľate, že by ste niekde si išli zaštrikovať, popliesť a tak vás vítam 14.7., alebo teda vítam, pozývam vás. Je leto, teplo, takže ak bude dobrý čas, môžeme ísť aj vonku, aj tam majú sedenie spravené, ale väčšinou sme sedeli vo vnútri. Väčšinou sme sedeli vo vnútri, ale samozrejme dá sa aj vonku. No a vy, ktorí už teraz viete, že na 100% prídete, tak sa mi nejako poozývajte, buď pod toto video, alebo na Facebooku. Kto máte na mňa kontakt, tak mi pošlite správičku, aby som vedela zarezervovať čísla. Nech sedíme pokope, nech sme tam proste v tej takej skupinke spoločnej, lebo tá sila tej komunity naozaj je skvelá, je úžasná. Takže všetkých vás vítam 14.7. Pred chvíľočkou som tu spomínala Zuberec, takže postupne sa blíži už aj podujatie, ktoré bude v Zuberci. Je to 15. My tam teda ideme už 14., ale pre verejnosť akože oficiálne je to teda od toho 14., ale 15. a 16. augusta. 15. augusta je sobota, je tam teda takto celé to obdobie od piatku do nedele je tam festival vlny, pradenia a odievania. My tam ideme ako priatky, funguje to tam tak, že pri každom domčeku je niektorá priatka s kolovrátkom, sedíme pri tých domčekoch, pradieme, pradie sa tam vlnka, z ktorej sa potom robí sukno. To sukno ostáva pre potreby Múzea Oravskej dediny. No a k tomuto všetkému bývajú rôzne prednášky. Takže jedna prednáška je už v piatok, v pobednejších hodinách, ale takéto najväčšie gro zamerané na vlnu je v sobotu, toho 15.8. A 16. je potom väčšinou zameranie na spracovanie ľanu. Je to nádherné podujatie. K tomu prídete kľudne na celý víkend. V Zuberci sa dá ubytovať v dedine, tam sa dá dopraviť potom do Múzea Oravskej dediny. Takže proste doporučujem, ale vlastne my tam budeme už od toho piatok, sobota, nedeľa. Už aká som dneska, neviem sa vykoktať, pardon. Ale
tí, ktorí nemôžu prísť na celý čas, tak ak by vás zaujímala iba vlna, tak prídite v sobotu 15.8. Tých, ktorých zaujíma zase ľan a spracovanie ľanu, tak prídite 16.8. Ale proste ste tam ste tam všetci vítaní a vždy je tam úžasný program, vždy je tam prednáška, ktorú robí občianske združenie Naša vlna. Oni aj vlastne zastrešujú toto podujatie s Múzeom Oravskej dediny a vlastne sú tam rôzne prednášky. Takže oni majú v sobotu napríklad prednášku o spracovaní vlny, čiže od ostrihania ovečky až po koncové produkty, ale bývajú tam vždy rôzne témy, vždy rôzne prednášky. Raz tam bolo o izoláciách, ktoré sa robia z vlny, o farbení vlny. No proste tak. Na stránke, na Facebooku občianske združenie Naša vlna, keď si pozriete, tam už je program. Poprípade vám priložím nakoniec videa ten letačik, ktorý už k tomu vyšiel. Ak by vás to zaujímalo, vravím, nedeľu je zase zamerané na spracovanie vlnu, folklórne súbory sú tam v nedeľu, takže je to veľmi krásne podujatie a proste sú tam skvelí ľudia, krásna príroda, to múzeum je nádherné. Neviem, vlastne neprešla som asi všetky múzeá, ktoré sú na Slovensku, ale toto je múzeum, cez ktoré preteká potok, hej, veľký potok tam preteká. No, je tam skvelá atmosféra a ešte to, že nás tam bude tak veľa priadok a proste ľudí, ktorí robia s vlnou, lebo nie sme tam len my priadky, ale kto máte záujem o produkty z vlny alebo priamo vlnu, tak dá sa tam kúpiť. Potom sú tam predajcovia, ktorí s vlnou robia či už vlnárska manufaktúra, alebo napríklad ja som si v Zuberci kúpila kolovrátok, takže Katka, čo má internetový obchod Tušips, tam určite bude aj s kolovrátkami. Ďalej tam budú žienky, ktoré plstia, ktoré tkajú, no proste tak, všetky štrikované výrobky, tkané výrobky a proste všetky možné rôzne produkty z vlny si viete zakúpiť na tomto podujatí. Takže 14 až 16 august, ale aspoň 15 až 16 alebo aspoň 15. august, kto nebude môcť, takže si to poznačte do diárov. To je ďalšie podujatie z takých tých významných, ktoré sa blížia. No a ešte určite si spomínate, ktorí ma často sledujete, že som minulý rok chcela organizovať v Turcii chatu, ale nakoniec to padlo, lebo som vybrala blbý dátum, to mi vôbec nenapadlo, že pred Vianocami, ale táto myšlienka ma stále nepustila a teraz sa mi podarilo zohnať ďalšiu chatu, inú chatu, kde sa zmestí viacej ľudí, takže tu sa zmestí aj 15 ľudí v pohode. Termín je 9. až 11. októbra, lebo v septembri sú napríklad máme pletací maratón v Bojniciach, v novembri kočky z Bojnic chystajú opäť chatovicu v Chvojnici, tak aby sa nám nekrížili a nestretávali tieto podujatia a budete sa chcieť náhodou zúčastniť všetkých, tak aby ste to proste nemali všetko jeden mesiac, tak október bol voľný, čo sa týka takýchto podujatí, takže 9. až 11. októbra sa mi podarilo zohnať chatu. Chata je u nás teda v Turcii, to som ja mala takú akože sama pre seba podmienku, alebo také, že aby ľudia spoznali trošku aj Turiec, lebo kade tade po okolí už je
už je viacej priadok, už je viacej pletacích klubov a tak, ale ten Turiec je ešte stále taký ako neprebádaný alebo taký, ja by som povedala, tak samozrejme v úvodzovkách taký zakriknutý na takéto veci. Takže aby sa trošku aj náš Turiec, aby ste mali možnosť trošku aj náš Turiec spoznať. A tým, že mám okolo seba skvelých ľudí, tak sa mi cez jednu úžasnú dámu podarilo zohnať chatu, ktorá je hlboko, hlboko v Blatnickej doline. Je to chata, ktorá vlastne je postavená v najsilnejšom energetickom mieste na Slovensku. A takže zatiaľ si poznačte termín 9. až 11. oktobra. Na ten si ešte nič neplánujte. A k tejto chate vám buď spravím zvlášť video, alebo v ďalšom príspevku vám poviem aj všetky cenové veci, aj tak. Ešte to nemám vypočítané, lebo je to také čerstvo dohodnutá chata, ale tieto veci ešte potrebujem doladiť, takisto aj program, aby to nebolo len o tom, že prídeme a budeme štrikovať. Proste chcem vám tam niečo iné. Viete, niekto keď ide na takéto pobyty, tak robia jogové pobyty, niekto robí hen také, tam také. Minule som mala niečo pripravené, teraz bude mať asi niečo iné, ale keď to doklepnem, keď to všetko zladím a proste doladím, tak vám to sem dám, buď vám nahrám zvlášť príspevok iba ohľadom tej chaty, alebo to hodím do ďalšieho podcastu. Ale už rozhodne, ak viete, že uvažujete nad tým, že by ste chceli ísť do Turca na Chatovicu, na predĺžený štrikovací víkend v krásnej prírode, v čistej, krásnej doline, úplne ďaleko od civilizácie, ďaleko od sietí, takže nebude vás tam nikto vyrušovať. Ak sa rozhodnete, napríklad máte malé deti a rozhodnete sa, že idete na chatu, tak musíte celú zodpovednosť zveriť tomu človeku, komu zveríte deti a viacej sa o to nestarať, lebo proste tam nebude signál, takže viete si to predstaviť len vy a vlastne komunita dievčat, ktoré štrikujú. Krásna príroda, úplne nepoškvrnená príroda, nádherná, krásna a proste možno štrikovať od rána do večera. Po prípade sa ísť prechádzať po lese. Po prípade všetko to, čo chystáme. Takže 9 až 11 október si rezervujte zatiaľ miesto, nič si tam neplánujte a bližšie informácie budú v ďalšom príspevku. No a týmto by som asi dnešné video ukončila, aby som tu proste nepovedala niečo viacej, čo ešte zatiaľ povedať neviem a potom by som to potrebovala naprávať. Takže z tohto nahrávacieho videa to bude všetko. Pridám vám sem samozrejme video, ako som už vravela, no z tých podujatí, ktoré boli. Pridám vám také príspevky ohľadom toho stolčeka, lebo viacerí ste spomínali, že by ste chceli vidieť aj tie iné kreatívne veci, ktoré robím, nielen štrikovanie. Ak by to malo byť veľmi krátke, tak prihodím zo záhradky priebežne, ak nie, tak záhradku dám možno, že na budúce uvidím, lebo aj tam sa často realizujem, ale ja nie som taký ten typ, že všetko tip-top, žiadna trávička, ja skôr permakultúrne, nech si to pekne žije svojim životom, nech sa rastlinky jedna druhu podporujú a tak. No, takže vám prajem krásne leto, užívajte si ho, ako sa vám len dá, tvorte toľko, koľko sa vám dá a čo sa vám dá a ak sa vám nedá tvoriť, tak len sedte s vyloženými nohami a načerpávajte energiu zo slniečka a prajem vám krásny tvorivý čas a majte sa ako chcete. Ahojte!
Dievčatá, chlapci, idem si malovať stolček. Som u mňa na terase, trošku to tu mám tak pracovne, takže budem vám postupne robiť vstupy. Tu mám prichystaný rozložený stolček, také farby, také ešte ďalšie náradie. Samozrejme ešte, keď som si tu zabudla prichystať, ale postupne si donesiem aj ten a budeme postupne natáčať, ako ten stolček bude vyzerať. Čaute. Janka mi ušila takýto krásny poťák. Z druhej strany v ňom mám molitán, aby som mala lepšie keď budem sedieť, aby sa mi dobre sedelo. A má tu takéto farby, takže zelenej som si vybrala takúto zelenú. Napríklad k týmto kvietkom mám takúto. A celkový podklad je taký béžový, tak to som si vybrala takúto farbu. Všetko to mám kriedové farby. No tak uvidím, čo sa nám podarí vykúzliť. Máme tu ďalšiu etapu prerábania, čiže doštičky som už namaľovala a teraz idem trošku dozdobovať. Tu sú tie odtiene, ktorých som ich spravila. A tu som si doniesla nejaké pečiatky, alebo neviem ešte čím všetkým to idem zdobiť. Takže samozrejme, že detské obrúsky, ak by ste potrebovali z niečoho zmyť, napríklad akrylovú farbu, ktorá vám nejde ani vyprať, akrylom sa malujú napríklad aj textil, alebo vankúše som chcela povedať, ale textil sa dá malovať akrylom a to nezmiete, tak hneď mokré, keď pretriete detskými obrúskami, tak vám aj akryl pekne zíde. Takže vieme, čím sa utierajú babetkám riťušky. Totálnym sajrajtom. Takže zatiaľ takto a ďalší postup, alebo teda ďalší výsledok vám ukážem zase trošku neskôr. No už som ich opatinovala. Nechám ten vosk zatvrdnúť 1-2 dní a stolček dám dohromady. Čauko. Posledná fáza, idem to zmontovať. Takže za chvíľočku. Papa. Ahojte, idem pokračovať v poslednej fáze, čiže idem si tieto moje namalované doštičky na stolček pekne navoskovať. Takže spravím tam trošku, zavoskujem ich, spravím tam patinu a ukážem vám výsledok. Zatiaľ, papa.